Áno, dobre. Je prevádzkárka únikových hier. Nechceli sme vyslovene napísať divákom, že escape room, tak sme to napísali takto po slovensky, ale všeobecne je to game masterka, to znamená, že vymýšľa a prevádzkuje akúkoľvek hru, ale väčšinou sú to únikové hry, alebo teda pre týmy, kde treba myslieť, taká teambuildingová záležitosť. Presne tak. Escape room, dajme tomu trošku obširnejší výklad. Pre ľudí, čo vôbec netušia, o čo ide. Presne pre tých. Tak v podstate pointa escape room je teda, že skupinka ľudí, teda u nás je to 2 až 5 ľudí, ktorí sú zavretí v nejakom priestore, prípadne zamknutí, a ich úlohou je prostredníctvom toho, že riešia nejaké logické úlohy, uniknúť von, dostávať sa cez nejaké ďalšie a ďalšie úlohy, odomykať rôzne zámky, dostávať sa kľúčom. Áno, a pomocou častokrát mojich indícií sa dopracovať nakoniec k záveru a uniknúť z miestnosti. Je to na čas, samozrejme, musí tam byť rozhodca a tak ďalej. Ľudia to radi hrajú? Myslím si, že určite áno. Viac firemné týmy alebo prichádzajú aj rodiny? Myslím, že je to tak pol na pol. Aké ešte hry vy viete vymyslieť, keď sa nebavíme iba o escape roome? Čo ešte je obľúbené? Okrem escape roomov, teraz sme v podstate prví na Slovensku, ktorí robíme hru akoby roleplayového charakteru, kde ide o to, dajme že... Dajme tomu slovenský nejaký. Áno, kde ide o to, že hráči, tu v tomto prípade je to 7 až 12 hráčov, ktorí dostanú nejaké role a hrajú nejaké postavy, a tým, že medzi sebou komunikujú, sa musia postupne dopracovať k tomu, kto z nich je vrahom, a musia vyriešiť vraždu. Že všetky tieto hry sú zamerané na logiku, áno, na rozmýšľanie a na posúvanie. Zvyčajne, vy tam hráte akú úlohu pri tomto? Čo sa týka escape roomov, tak teda len privítam, áno, privítam ľudí, sledujem ich na kamerách a pomáham im, keď to je potrebné. A čo sa týka roleplayovej hry, tam je mojou úlohou hrať policajta a pomáhať ich a trochu ich tak navádzať k tomu celému vyšetrovaniu, aby mali šancu. Policajta v zmysle uniforma? Áno. Všetko, čo k tomu patrí? Áno. Nemýlia si to potom s niečím iným? Áno, stalo sa. Raz prišli páni, myslím, že asi 9-10, na rozlúčku so Slobodou. Jeden z nich vedel, o čo ide, a ostatným to teda neprezradil. Čakali ma v reštaurácii. Od escape roomu. Mali sme rezervovanú pivnicu a ja som teda za nimi prišla v tej policajnej uniforme s obuškom v ruke, že teda sa stal zločin, že potrebujem uzavrieť priestor a že nech okamžite všetci idú do tej pivnice. No a chlapi boli veľmi sklamaní, keď som im povedal, že teda ide o riešenie detektívnej nejakej hry a detektívneho prípadu a nie o stripu. Mali ste zavolať mňa v uniforme Mikyho Hrica, tam by pochybnosti neboli. Andrejka Čierna bola našou treťou hostkou, ktorá má takéto povolanie. Je Game Masterka. Ďakujeme, Andrejka, veľmi pekne.